Ahojte, moje meno je Vanessa, tetujem a vo svojej tvorbe sa najviac inšpirujem prírodou a históriou. A dnes sa spoločne pozrieme na symboly ženy v histórii. Ako bola vnímaná žena a ženskosť. V predkresťanskej Európe bola žena vnímaná ako nositeľka života, teda ako matka. Pôrod a menštruácia boli priam posvätné. Žena však nebola len matkou. V mnohých kultúrách mala aj duchovnú moc, ako napríklad severské vlvy. Táto úloha bola priam vyhradená pre ženu a muži, ktorí praktizovali šamanizmus, boli ženštili. Ženy teda predstavovali spojenie so svetom prírody a duchov. Mýty naprieč Európou zobrazujú ženskosť ako cyklus. Mladé dievča, matka a múdra starena. Tento trojitý kolobeh zobrazoval prirodzený cyklus života. Zobrazuje sa však aj spojenie ženy a vojny, ako napríklad keltská bohyňa Morrigan alebo severská Freja. Ženský cyklus bol teda skôr vnímaný rituálne než nechutne a nečisto. Nemôžeme však hovoriť o rovnoprávnosti medzi pohlaviami ani v predkresťanskom období. Matriarchát. Keď hovoríme o pradávnej Európe, často sa objavuje myšlienka matriarchátu, a teda spoločnosti, kde vládli ženy. Moderný výskum však ukazuje, že preto nemáme žiadne dôkazy. Popularite tejto myšlienky prispeli najmä ženské figurky a interpretácie, ktoré sa spájali s veľkou bohyňou. Maria Gimbutas, ktorá tieto teórie veľmi preslavila, hovorila o mierumilovnej a harmonickej Európe, v ktorej vládli ženy. Dnes však vieme, že zobrazenia bohyne alebo ženských symbolov ešte nutne neznamenajú, že ženy viedli spoločnosť. Náboženská ikonografia a politická realita nemusia byť to isté. Odborníci však poukazujú aj na to, že matriarchát častokrát býva zameňovaný s inými spoločenskými systémami. Existovali matrilineárne komunity, kde sa dedilo po matke, po matrifokálne rodiny, kde žena zohrávala ústrednú rolu v domácnosti. To však stále nie je matriarchát v zmysle politickej dominancie. Súčasný konsenzus je teda pomerne jasný. Žiadny zlatý vek vládnúcich žien sa nepotvrdil. Venuše. Malé sošky žien so zvýraznenými tvármi, ktoré pochádzajú z paleolitu, neolitu a eneolitu. Našli sa naprieč celou Európou. Ale čo vlastne symbolizovali? Pravda je taká, že my vlastne nevieme. Archeológovia sa zhodujú na tom, že Venuše neboli realistickými portrétmi skutočných žien. Štýl je príliš jednotný a zameraný na určité časti tela ako boky, prsia a brucho. Najčastejšie interpretácie hovoria o symboloch plodnosti, matky a ženy ako tvoriteľky. Mohli to byť sošky určené na rituály, na ochranu, mohli byť ideálom krásy, alebo to mohli byť prvé autoportréty. Mnohé výskumy totiž ukazujú to, že tie tvary mohli zodpovedať tomu, ako sa žena vidí zhora. Najdôležitejšie je poukázať však na to, že o Venušiach nevieme z nejakých písomných prameňov. Poznáme ich z priamych archeologických nálezov a teda ich význam je pre nás nejasný. A tu sú 4 najznámejšie Venuše. Do komentára môžeš napísať, ktorá je tvoja obľúbená. Praveké Jony. V pravekej Európe sa zobrazuje aj iný silný symbol ženskosti, zobrazenia ženských genitálií a teda vulvárne symboly. Nájdeme ich v jaskyniach v Španielsku, Taliansku, Portugalsku, ale aj v strednej Európe. Zvyčajne ide o oválne tvary s ryhou uprostred, ktoré sú veľmi schematické, no niektoré sú prekvapivo detailné. Objavujú sa vyrité do stien jaskýň, namaľované alebo vyrité do malých predmetov. V niektorých prípadoch sa dosť významne opakujú a to znamená, že mali pre nich dosť podstatný význam. Čo predstavovali? V podstate rovnako ako pri Venušiach nevieme. Odborníci predpokladajú, že mohli súvisieť s plodnosťou, rituálmi, predstavovali zrodenie, spájali sa s magickými praktikami. To, že sa mnohé nachádzajú hlboko v jaskyniach, nám naznačuje, že boli súčasťou nejakého rituálneho priestoru a nielen bežného života. Niektoré malé sošky majú vulvu výrazne zdôraznenú, ako by boli hlavným prvkom. Zobrazenia vulvy spolu s Venušami vytvárajú obraz o svete, kde žena a jej ženskosť nebola až tak demonizovaná a tabuizovaná. Lunica. Symbol, ktorý spája ženu s lunou, ženskosťou, plodnosťou a mágiou. Znova o jej význame môžeme polemizovať a nevieme ho jednoznačne potvrdiť. Lunice sa našli v hroboch z 9. storočia vo veľmi významných veľkomoravských náleziskách. Ich polmesiacovitý tvar evokoval lunárny symbol a teda znázorňoval spojenie ženy a prírodného cyklu.
Pre ženy vo Veľkej Morave mohla teda lunica znamenať viac ako len šperk. Mohla byť talizmanom, ochranou, symbolom nejakého statusu alebo prechodovým znakom či prepojením medzi prírodou. Lunice sa objavujú najmä v ženských hroboch alebo v hroboch malých dievčat či detí. To nám naznačuje, že mohli mať viac ako len estetický význam. Demonizácia ženskosti a ženy. Ženskosť nebola však vždy len idealizovaná. Už v predkresťanských kultúrach sa objavujú ženské postavy, ktoré sú spojené so smrťou, nebezpečenstvom a chaotickou energiou. Ako napríklad slovanské bytosti, poludnice, rusálky, kikimora a mnohé ďalšie. To ukazuje, že nebola ženskosť vždy len oslavovaná. S príchodom judaizmu sa pohľad na ženu začal meniť. Biblické texty a rabínske interpretácie často spájali ženu s pokušením, hriechom a slabosťou. V kresťanstve sa tieto predstavy výrazne prehlbili. Eva sa stala archetypom pokušenia a hriechu. Symbolika z predkresťanských období bola zobrazená ako nebezpečná, nechutná a pohanská. S príchodom islámu v 7. storočí to bolo dosť podobné. Demonizácia ženskosti teda nebola výsledkom len jedinej kultúry. Už v podstate v predkresťanskom období boli spoločnosti, ktoré nejako tú ženskosť demonizovali. Monoteistické tradície avšak tento narratív omnoho viacej rozšírili do oblasti politiky, kultúry a náboženstva. Výsledkom je dlhodobý trend tabuizácie a demonizovania. Môj pohľad. Neidealizujme si minulosť. Predkresťanská Európa nebola rajom ženskosti a taktiež nebola harmonickým jednotným matriarchátom. Smutnou realitou je však to, ako veľmi sa tá ženskosť demonizovala. Táto skúsenosť nás učí, že našim cieľom by nemalo byť nahradiť patriarchát matriarchátom, ale vytvoriť harmonický súlad medzi oboma pohlaviami, kedy sa budeme navzájom rešpektovať a pochopíme hodnoty každého. Minulosť nám ukazuje, čo sa môže stať, ak sa moc a strach zneužijú. Môžeme vytvárať spoločnosť, v ktorej ženskosť nebude tabuizovaná. Najlepšie by bolo, keby sme tieto veci začali vnímať ako prirodzenú súčasť našeho bežného života. Ak ťa toto video zaujalo, tak ľudne daj odber, lajkni toto video a môžeš napísať aj nejaký pekný komentár. Budem vďačná aj za konštruktívnu kritiku. A ak sa ti páčia tetovania, ktoré sú inšpirované prírodou a históriou, tak si môžeš pozrieť môj Instagramový profil. Nájdeš ho dole v popise.